V nasledujúcej video ukážke si ukážeme, čo je to hub, na čo sa taký hub používa, kedy bolo obdobie, kedy sa tento hub používal najviac a ako si takýto hub zvoliť a ukázať vo nejakej danej topológii koncových zariadení. Takže ako prvé by sme si mali ukázať, ako si taký hub navolíme. Huby môžeme nájsť v ponuke hubov, čo v ich kategórii v ľavom dolnom rohu v programe Cisco Packet Tracer. Toto si nájdeme kliknutím sem a môžeme vybrať napríklad hneď prvý generický hub. Keď sme získali hub, potrebujeme ešte nejaké koncové zariadenia, ktoré samozrejme potrebujeme, ak chceme vytvoriť nejakú lokálnu sieť. A tieto získame v kategórii koncových zariadení v ľavom dolnom rohu. Vyberieme napríklad dva počítače. A tieto dva počítače, povedzme, že chceme, aby nejako spolu komunikovali. Ak by sme chceli použiť hub, museli by sme tieto dva počítače prostredníctvom hubu prepojiť nejakým médium. Médium si zvolíme pri výbere média a použijeme automatický výber média. A ako môžeme vidieť, počítače, ktoré sa pripojili ku hubu, toto pripojenie uskutočnili okamžite. To znamená, že čo sa týka hubu, neexistujú nejaké protokoly, alebo respektíve neexistujú nejaké funkcie, ktoré by toto pripojenie manažovali. Protokoly musia vyvíjať samotné počítače. Hub vlastne vytvára lokálnu sieť, ktorá medzi sebou komunikuje tak, že počítače používajú ako keby jeden vodič, cez ktorý posielajú svoje informácie. To znamená, že ak by PC37 chcel komunikovať s PC36, informácie by teda prechádzali cez médium do hubu a cez hub priamo do PC36. To znamená, že hub by nerobil nič konkrétne, nemal by nejaké funkcie, ktorými by manažoval toto pripojenie. Bol by schopný jedine tieto informácie preposlať do počítača, do ktorého majú prísť. To znamená, že ak by sme pridali do tejto topológii ďalšie koncové zariadenia, dajme tomu ďalšie dva počítače a prepojili tieto počítače s hubom pomocou média, tak by mohol nastať problém, pretože ak by PC39 chcel komunikovať s 37 a zároveň 36 s 38, hub nemá prostriedky na to, aby dokázal tieto pripojenia manažovať, čo znamená, že informácie by sa medzi sebou mohli miešať. Je to ako keby tieto počítače boli prepojené jedným spoločným médium. To je vlastne princíp zbernicového pripojenia, zbernicovej topológie. Nevýhodou tohto pripojenia je, že počítače musia vyvíjať extra námahu na to, aby dokázali toto pripojenie zmanažovať. Musia sa medzi sebou vedieť dohodnúť na tom, kto kedy bude posielať dáta a v prípade dátovej kolízie, to znamená, ak sa nám dáta jednotlivé signály zmiešajú s druhými signálmi, ktoré jednoducho v sebe alebo ktoré jednoducho miešať nemôžeme, tak ak nastane takáto kolízia, jednotlivé počítače musia vedieť túto situáciu riešiť. Musia sa na istý čas odmočať a dané informácie po istom časovom intervale poslať znova. Respektíve si posielať správy na ohľadom toho, kto bude v akom poradí tieto dáta posielať. Všetky tieto kroky sú krokmi naviac a celkovo spomaľujú prenos informácií pomocou tejto topológie. Aby sme zabezpečili prenos týchto informácií cez topológiu zbernice, na ktorú sa hub používa prakticky, musíme tento prepojenie zabezpečovať protokolmi. Vďaka týmto protokolom sa tieto počítače môžu medzi sebou dohovárať. Ako sme už ale povedali, nevýhodou tohto pripojenia je, že práve kvôli týmto extra krokom je toto pripojenie oveľa viac zaťaženejšie a o dosť pomalšie. Tiež nie je najbezpečnejšie. Takéto pripojenie sa ale hodíme na malé dočasné siete, respektíve veľmi malé siete, ktoré môžeme považovať ako zatrvanlivé. Takže v princípe hub sa už v dnešnej dobe veľmi nepoužíva, keďže kvôli už uvedeným nevýhodám. Jeho miesto už prebral switch, ktorý je v dnešnej dobe o dosť viac preferovaný a ktorý má väčšie možnosti, čo sa týka komunikácie jednotlivých počítačov, teda posielaní dát cez túto sieť.